Na programe RTV Stará Pazova sú na rade krátke správy. Vitajte. Príhovormi prezidenta Azerbajdžanu Ilhama Alijeva a prezidenta Srbska Aleksandra Vučića začal dnes v Belehrade dvojdňový summit, ktorým sa zaznamenáva 60 rokov hnutia nezúčastnených krajín. Summit spolu organizujú Azerbajdžan a Srbsko a početní svetoví predstavitelia z viac ako 105 krajín, medzi ktorými je aj 40 ministrov zahraničných vecí, dnes aj zajtra na Belehradskom výstavisku hovoria o početných problémoch na medzinárodnej politickej scéne. Summit sa koná práve v Belehrade, kde hnutie zrealizovalo svoju prvú konferenciu 1. septembra v roku 1961. Vučić na otváraní summitu dnes okrem iného vyhlásil, že medzinárodná spolupráca je jedinou cestou k celkovému blahu a blahobytu ľudstva. Vyplácanie 30 eur ako nenávratnej štátnej pomoci plnoletým občanom, ktorí o túto pomoc v apríli prejavili záujem a zaregistrovali sa, začne 1. novembra, vyhlásil to dnes minister financií Siniša Mali. Je to v rámci 3. balíka finančnej podpory hospodárstvu, na ktorý sa už občania prihlasovali. Od 15. novembra bude otvorená nová možnosť prihlásiť sa ešte na získanie ďalších 20 eur, ktoré budú vyplatené v decembri, povedal to minister Mali hostujúc v televízii Happy. Cieľom tejto štátnej podpory je zmierniť následky pandémie. Vo veľkej sále Bielej budovy v Starej Pazove boli dnes doručené zmluvy na základe verejnej výzvy na udelenie nenávratných finančných prostriedkov určených na podporu rozvoja podnikania mikro a malých podnikateľov z územia Staropazovskej obce. Na tieto účely bolo z obecného rozpočtu vyčlenených 6 miliónov dinárov a financie dostalo 120 podnikateľov, čo je o 20 viac, než tomu bolo vlani. Financie sa môžu využiť na nákup surovín, použitého alebo nového vybavenia, na kúpu častí strojov alebo špecializovaných nástrojov a podľa prítomných, ktorí podpísali zmluvu, ide o veľkú pomoc, ktorú vítajú. Zmluvy udelil predseda obce Stará Pazova George Radinovič, ktorý vyhlásil, že každým rokom sa budú zvyšovať aj výška dotácie, aj počet zúčastnených podnikateľov vzhľadom na to, že podpora zachovania a rozvoja podnikateľského prostredia v Staropazovskej obci je jednou z priorít lokálnej samosprávy. Čím sa zaoberať? Servis za popravka motorných vozidiel a steel servis. Vy ste možno niekedy účinkovali na takýchto súbehoch? Pa nie ešte, prvýkrát. Repromateriál alebo na čo vlastne konkrétne pôjde prostriedky? Konkrétne, ak chcem nejaký halac zobrať, konkrétne túto bušilicu ako za metal. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS, ktorá sa aktualizuje deň o 15. hodine, za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 19 360 ľudí, z nich 5700 malo pozitívne výsledky. Na respirátor je momentálne napojených 260 pacientov v celom Srbsku a za posledných 24 hodín bohužiaľ 51 pacientov s diagnózou koronavírus zomrelo. Dnes sa oficiálne začalo s očkovaním proti sezónnej chrípke, a to vakcínou z inštitútu Torlak. Všetky osoby v rizikovej skupine, ktoré majú chronické ochorenia, ktoré sa liečia zo zhubných ochorení alebo majú akékoľvek iné vážne zdravotné problémy, mali by sa rozhodnúť pre očkovanie proti chrípke a treba sa prihlásiť v Dome zdravia. Ako vyhlásila Verica Jovanovičová, riaditeľka inštitútu verejného zdravia Milan Jovanovič Batut, imunita sa vytvorí do 2 až 3 týždňov od prijatia vakcíny. Nikola Vujnovič z Vojky získal grant pri ocenenie na tohtoročnom festivale detskej hudby Mini Tiny Fest 2021 a víťazstvo si vyspieval s piesňou Keď narastiem. V kategórii Mini zvíťazila Mina Obradovičová z Belegiša s piesňou Doneste mi dúhu. V staršej kategórii Tiny bola najlepšou speváčkou Anastázia Bokanová z Golubinec, ktorá sa predviedla s piesňou Ukážte mi. Spomenieme ešte Leu Jašovú, štvrtáčku zo základnej školy Hrdinu Janka Čmeli, ktorá v mini kategórii získala pekné 2. miesto. Išlo o 19. ročník festivalu, ktorý prebiehal v sobotu v divadelnej sále v Starej Pazove v rámci detského týždňa. Organizátorom podujatia bolo Stredisko kultúry s podporou obce Stará Pazova.
Na javisku sa spolu predviedlo okolo 100 účinkujúcich, 7 hlavných spevákov v mini kategórii a 7 v tiny kategórii. O najlepších výkonoch rozhodovala porota v zložení Jovan Adamov, umelecký riaditeľ festivalu, skladateľ a dirigent, ďalej Lado Leš, skladateľ a aranžér a Radmila Andrejevičová, hudobná pedagogička. V nesúťažnej časti programu sa predstavila víťazka z roku 2019. Programom sprevádzal detský animátor Bane Rosič. Tak ako dnes, aj zajtra sa v kine v Starej Pazove bude premietať najprv o 18. hodine film pre deti s názvom Malý šéf, rodinný biznis. Vstupenka stojí 250 dinárov. Od 20. hodiny sú pozvaní do kina starší diváci na nový film o agentovi menom James Bond. Film má pod názov Nie je čas na umieranie. Vstupné na tento film je 300 dinárov. V divadelnej sále v Starej Pazove v stredu 13. oktobra si môžu diváci prísť pozrieť a vypočuť koncert s názvom Davor spieva tomu, na ktorom interpret Davor Jovanovič bude spievať najznámejšie hity slávneho speváka Tomu Zdravkoviča. Koncert začína o 20. hodine a vstupné je 1000 dinárov. V druhom kole Superligy Srbska volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy vynikajúcou hrou na svojom teréne zdolali súperky Partizánu z Belehradu výsledkom 3-1. Hráčky jednoty tak zaznamenali druhú výhru za sebou. Ďalší zápas odohrajú ako hostia proti volejbalistkám z UBU. Basketbalisti Dunaja zaznamenali prvé víťazstvo v tohtoročnej Admiral Bet basketbalovej lige Srbska, a to včerajším víťazstvom v Hale Park v Starej Pazove, kde hrali proti mužstvu Vršca. Výsledok 76-69. Išlo o napínavý, vyrovnaný zápas, v ktorom sa o víťazovi rozhodlo v posledných dvoch minútach. Ďalšie zápasy čakajú našich basketbalistov v Užiciach a Lazarevci. V 9. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Omladinac z Nových Bánoviec na svojom teréne zdolal futbalistov z Kikindy 1909 výsledkom 1-0. Fénix 1995 v Starej Pazove, ktorý sa momentálne nachádza na druhom mieste v tabuľke, triumfoval nad hráčmi Starého Gradu z Báčskej Palanky, a to jasným výsledkom 3-0. Jednota zo Starej Pazovy v Sombore prehrala s mužstvom Radničky 1912 výsledkom 2-3. V 9. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky v Novej Pazove remizoval 1-1 s hráčmi Cementu z Beočína. Dunaj v Starých Bánovciach prehral s Budúcnosťou zo Salaša Nočajský 1-4, Podunavac z Belegiša prehral so Slogou z Temerína 0-2. V 9. kole Sriemskej ligy futbalisti Sremca prehrali vo Vojke s mužstvom Slovena z Rumy 1-2 a Jadran v Golubinciach presvedčivo vyhral nad Borcom Sklenku 9-2. V utorok 12. októbra bude oblačné počasie po celý deň s tým, že na ráno meteorológovia predpovedajú ešte slabý dážď. Bude chladno, teplomer bude ukazovať hodnoty len od 6 do 9 stupňov. Vietor prevažne západný, mierny. V následujúcich dňoch už bude sucho, polooblačno a maximálne teploty o niečo vyššie, okolo 13 stupňov. A v rámci bodky na záver si pripomenieme meninových oslávencov. Dnes sú to Zvonimír a Zvonimíra, zajtra Maximilián, Maxim. Všetko najlepšie a všetkým divákom príjemný zvyšok dňa.